Čo tak odskočiť si do San Diego na čerstvé ryby? A ryba je strašne čerstvá. Veľmi chutné súči. Alebo medzi Indiánov na varený kaktus. Raz do roka mali Indiáni takúto delikatesu. Ochutnajte americký juhozápad v sprievode Radka a stihnete aj chýrne kalifornské víno. V gastronomickom putovaní cestou necestou. V piatok o 22:05 na Jednotke.